Ahojte, dnes sa nachádzame blízko Ilavy a sme v takejto krásnej prírode, kde vidíme tu stromy obrastené brečtanom. Sú tu krásne jablone, vyzerá, že to je nejaký starý sad. No ale my sme tu neprišli kvôli stromom, ale sme sa tu prišli pozrieť na niečo iné, čo už vidíme v podstate, tu sa nám to rysuje, tu je tá nadzemná časť, vlastne kaplnka a tu je tá podzemná časť hrobka. A natočiť toto video ma vlastne inšpiroval taký chlapček, ktorý pridáva na YouTube urbexy. No a keďže vlastne on de facto tu nepovedal skoro nič, akurát to, aký je to tu hnus, stuchlina, ako je to najstrašidelnejšie miesto, ktoré videl a ľudské ostatky a proste strach a hrôza, no takže ja som sa rozhodla, že natočím niečo, že vám poviem aj niečo k veci, aby ste sa o tomto mieste dozvedeli, aby to nebolo len, že aké je to tu hnusné a podobne, ako je to miesto na rande pre psychopatov, takže presne takýto psychopat, čo si tu vie predstaviť prvé rande, vám povie v tomto videjku niečo viac o tomto mieste. Takže tu hore sa nachádza kaplnka v neogotickom štýle, môžeme si ju ukázať aj z tejto strany, ktorá bola postavená v roku 1866 a v podzemnej časti, tu kde je môj batok, tak tu krásne vidíme vchod do hrobky. Celé toto je vlastne jeden taký smutný príbeh. Tam obďaleč, čo si vlastne ukážeme, celé bude to zdokumentované aj fotografiami, takže potom si môžete pozrieť, ako to tu vyzerá tak detailnejšie. Tam tým smerom sa nachádza kaštiel, ktorý pôvodne patril Medňanským, potom neskôr prešiel vlastne na dedičov Kubíniovcov. No a presne v tomto kaštieli žil taký jeden sympatický pán, ktorý sa volal Alojz Medňanský. Na tú dobu vieme dobre, aké sa robili svadby, že to bolo viac menej kvôli majetku, z donútenia a podobne, no ale on to bral úplne inak, on si povedal, že si nezoberie ženu, do ktorej sa naozaj nezaľúbi a tak sa aj stalo. No a čo už bolo úplne najzvláštnejšie, že dokonca ona sa zaľúbila do neho, takže bola to fakt taká obojstranne šťastná láska, ktorá skončila svadbou a strašne sa tešili na prvé dieťatko. No a stalo sa to, ako vieme, história, medicína slabšia, takže tie pôrody boli náročné. Takže manželka s novorodiniatkom zomreli. No a vlastne pán Alojz zostal taký osamotený a smutný a tak strašne ho to ranilo. Už sme sa presunuli medzi tým tu do hrobky, ja si tu zapálim aj svetielko, aby sme si tu mohli niečo bližšie ukázať. No neblikaj, ale svieť. Tak, takže tu už vidíme tie reliefné prvky. Tu máme vlastne takýto vchod do hrobky s takýmito krásnymi krížikmi. Tu sa nám dokonca zahniezdil vtáčik. A vidíme to, vtáčiky si hniezdo vždycky nájdu miestečko. No, ale my si dopovieme predtým, ako si začneme rozprávať o týchto ostatkoch, ten príbeh. Čiže on sa rozhodol naozaj z veľkého žialu, veľkej lásky, že postaví túto neogotickú kaplnku, pod ktorú umiestní hrobku a tu vlastne tú svoju milovanú manželku s dieťatkom dal pochovať. Čo bolo na tomto príbehu úplne najzaujímavejšie, je to však, on bol relatívne mladý, mal do 30 rokov a takí vdovci a ešte takého dobrého postavenia, aj dobre vyzerajúci, s takým veľkým majetkom, tak to sa málo kedy stávalo, že by sa už nikdy neoženili, no a v tomto prípade sa práve to stalo, že on naozaj si povedal proste žiadnu inú ženu už nikdy nechce, takže ani nemal deti, čo ušľachty, ako bolo v prvom rade pohnutka získať nejakého dediča, ktorý všetko zdedí a Medňanské teda vieme mali nemalé majetky, nie len tu v Bohuniciach, ale teda aj inde. Takže on sa rozhodol teda tak, že zostane už do konca života sám, no a na sklonku si adoptoval syna, takého obľúbeného chlapca, volal sa Janko Kubíny a ten vlastne zdedil aj kaštiel, aj všetky tie majetky vlastne rodiny Medňanských. Tým sa vlastne éra Medňanských v Bohuniciach úplne skončila a prešla vlastne na rod Kubíny. Čo je zaujímavé v tejto hrobke, vidíme, že sú tu teda, ako sme si povedali, bola v tom roku 1866 postavená. A vidíme tu napríklad pani, my sa na ňu posvietime, vy to možno nevidíte, ale tu je napísané de Medne, čo je vlastne rod Medňanský, čiže ako keby sme to poslovenčili, tak je to Medňanská, je to nejaká Mária, tuto hore.
Tento predok neviem ešte prečítať, ale bola narodená. Dátum tiež dobre nevidno, ale v roku túto ho vidíme 1768. A tu máme ďalšiu časť toho kameňa, tak toto lepšie ešte uvidíme. A zomrela v roku 1837, takže vidíme, že sú tu presunuté aj staršie ostatky ako z roku 1866, čiže on tu dal zrejme nejakých príbuzných, ktorí už zomreli aj skorej a boli predtým pochovaní na cintoríne v Bohuniciach. On to už potom asi zlúčil a umiestnil to takto vlastne všetko do jednej hrobky. No, keby Alois videl, ako to tu dneska vyzerá, my si tu na to takto posvietime, tak by bol asi zhrozený. Tak ten príbeh, aký bol smutný, tak má ešte smutnejší koniec, lebo vidíme, všetko je to tu takto rozházané, zdevastované, pritom tie truhly. Keď si pozrieme, oni majú krásne reliefné prvky. Majú tu takúto, aha, pozrime sa, guličku v takých pazúroch. Celkovo sú krásne zdobené. A pozrime sa, tu takýto reliefný prvok. Majú také madlá, si môžeme ukázať, áno, ktorými sa tie truhly chytali. Takže naozaj tie truhly boli veľkej historickej hodnoty a muselo to stať Mailand, teda v tom čase postaviť túto hrobku aj s takýmto vybavením. No ale keďže ľudia sú hovedá, tak v roku 2008 sa mi vlámali vandali, ešte si ukážeme vlastne klenbu, kým budem rozprávať. No a tí tu chceli nájsť neviem aké cennosti, strašné tu čakali, ale bohužiaľ nenašli, takže si zobrali aspoň všetky lebky. No a aby to nebolo málo, tak to tu takto rozhádzali, zdevastovali, rozlámali ten kameň, rozlámali tu takto tie truhly, takže dnešný stav je takýto, bohužiaľ. No snaď sa niekto kompetentný možno aj po tomto videu zobudí a bude sa snažiť to minimálne naukladať. Mne sa to tu samé nedá, pretože na zdvihnutie tých truhiel treba minimálne 2 ľudí. Takže sú tu aj tie vrchnáky, hej, vidíme, že tu sú vlastne spodky, tuto sú vrchnáky, čiže ono sa to stále dá aspoň nejako relatívne dať dokopy, aby to tu nejako dôstojnejšie vyzeralo a asi by som teda doporučila to aj uzamknúť, lebo no asi ľudia tu nemôžu chodiť, keďže sa nevedia chovať, tak to tak potom dopada. Tu vidíme, aha, tie spodky, krásne takéto zvieracie nohy. Vidíte, tu všade sú kosti pohádzané aj po zemi. Tu sa pozrieme, sú takto kosti. Toto je napríklad zo stehna, hej, keď si ju takto pozrieme, krásny klbík. Takže tuto máme zase bedrovú kosť. Máme tu takéto stavce, hej, pozrime si krásne stavce. Hej, keď sa na to pozrieme, tak hej, krásne, pekné kostičky, no. Takže tu sú časti lebiek dokonca, tak. No, je to tu v takomto stave, v akom to teda je. Tuto si ešte ukážeme takého pána. On tu tak odpočíva, už je taký, no. Ja to tu posvietím. Takisto je bez hlavy. Tak, uvidíme, možno sa to tu zmení k lepšiemu. My v každom prípade toto videjko si pomaličky ukončíme. No ja budem rada, keď si to pozriete a teda sa aj niečo dozviete o tom rode Medňanských. Koho to zaujíme, si možno niečo poštuduje aj bližšie. Škoda, že je to v takomto stave. Mohli by sme vidieť tie okrasné prvky, tieto krásne truhličky a vyzeralo by to teda oveľa lepšie, keby to tu bolo aspoň nejako naukladané slušne. No a ja vlastne záverom tohto videjka si už len dovolím tak symbolicky venovať všetkým, ktorí to búvajú a ja to dám takto na truhlu tohto pána, ktorý je najviac v celosti. Takže ja im tu takto venujem jednu ružičku. Zvyknem dávať vždy krvavo červenú, no ale bohužiaľ taká nebola. Takže bude, no ružička nám spadla, ale ja ju tu tak ju umiestním na novo takto. Tak tomu ju pekne dám. No a už len im popriať lepšiu budúcnosť a že to nejakého kompetentného alebo dediča začne zaujímať a spravíme si tu nejakú brigádu. Ja nemám problém prísť aj pomôcť a dá sa to nejako do poriadku, tak aby to tu vyzeralo slušne. Takže toto je hrobka Medňanských v Bohuniciach. No a ja sa s vami pre dnešok lúčim. Zase si ukážeme na budúce nejaký ďalší zaujímavý objekt. Ahojte, pekný deň.